Na ukrajinskom Kríme, sídle Čiernomorskej flotily, sa včera uskutočnili prezidentské voľby, v ktorých mali občania rozhodnúť o obsadení postu prezidenta Krymskej republiky. Z volieb vyšiel víťazne prorusky orientovaný Jurij Meškov. Krím je strategicky dôležitou oblasťou tak pre Kyjev ako aj pre Moskvu. Kto kontroluje Krím, kontroluje aj severnú časť Čierneho mora. Veľký záujem o tento polostrov s vyše 2 miliónmi obyvateľov je vyvolaný najmä jeho mimoriadne výhodnou polohou a s ňou súvisiacou dislokáciou elitnej a dobre vyzbrojenej Čiernomorskej námornej flotily, ktorá je umiestnená v Sevastopolskom prístave. O hegemóniu nad týmto územím vedú Ukrajina s Ruskom už dlhší spor. Všetko je pomerne nejasné aj z právneho hľadiska, pričom každá republika sa odvoláva na niečo iné. Rusko získalo kontrolu nad Krymom ešte v 18. storočí a po októbri 1917 tu vznikla autonómna Sovietská republika. S menšími obmenami sa udržala až do roku 1954, keď za pochybných okolností, najmä zásluhou iniciatívy Nikitu Chruščova, pripadol tento polostrov Ukrajine, napriek tomu, že väčšina obyvateľstva sa tu hlási k ruskej národnosti. Nálady miestnych ľudí sa v posledných rokoch menili. Obyvatelia Krymu začiatkom 90. rokov najskôr požadovali úplnú nezávislosť svojej republiky, avšak v poslednom čase prevládli tendencie na opätovný prechod pod široké ruské ochranné krídla. To napokon vysvetľuje aj výsledky včerajších prezidentských volieb, ktoré málo koho prekvapili, mnohých však znepokojili. Jurij Meškov pravdepodobne zasadne na krymský trón ako prezident. Jeho pôvodné ambície pripojiť polostrov k Rusku zrejme netreba brať veľmi vážne. Reálnejšie bude, že Meškov sa pokúsi obratne využiť súčasnú napätú situáciu medzi Ruskom a Ukrajinou a zvolí, obrazne povedané, politiku prefíkaného dieťaťa, ktoré zneužíva súperenie rozvedených rodičov.